Dobrý deň. Na základe žiadosti majiteľa tohto vozidla Audi Q7 si dnes pozrieme jeho optický a technický stav. 3 liter TDI, verzia 200 kW z roku 2015. Auto bolo dovezené ako štvoročné v roku 2019 a aktuálny majiteľ je prvý na Slovensku po dovoze. Najazdených má 154 300 km. Po optickej stránke je auto vo veľmi dobrom stave. Nemá takmer žiadne škrabance ani preliačiny. Taktiež si pozrieme aj podvozok, motorový priestor, urobíme si meranie hrúbky laku a diagnostiku. Auto je obuté na letných pneumatikách Goodyear Eagle, rozmer 285 45 20. Pneumatiky sú z roku 2019 a sú v takom 50% stave. Kotúče sú v 80% stave a doštičky boli menené pri 150 000 km, takže nedávno. Podbeh je bez poškodení. Auto má tieto príplatkové našľapy, ktoré vyzerajú naozaj dobre. A nie sú poškodené. Zadné kotúče sú zhruba v 70% stave a doštičky boli tiež menené, takže sú zanovné. Pneumatika rovnako asi 50%. Karoséria zatiaľ žiadne poškodenia viditeľné. Výfuk je úplne čistý, nezadimený, takže DP bude pravdepodobne plne funkčné. Opäť podbeh bez poškodený, disk nepoškodený. Prakticky žiadne škrabance na aute nie sú. Ani preliačiny. Veľmi pekný zachovalý stav. Teraz si urobíme meranie hrúbky laku. Merač laku máme nastavený na zaokruhľovanie na desiatky. Zatiaľ to vyzerá na pôvodné hodnoty.
Tieto dvere boli z estetických dôvodov prestriekané. Nemajú hrubšie tmelenie, len dvojitý nástrek. Pôvodné hodnoty. Ukážeme si aj batožinový priestor. Takže je tu takáto individuálna kožená ochrana interiéru. Lepiaca sa dá. Pôvodné hodnoty. Taktiež pôvodné hodnoty. Rovnako pôvodné hodnoty. Čiže zistili sme, že auto je prakticky, čo sa týka karosérie jednotlivých dielov, kompletne v pôvodnom stave, akurát zadné dvere spolujazca na ľavej strane tie boli prestriekané. Nie je tam žiadne hrubé tmelenie, ide len o estetické prestriekanie. Takže ukážeme si motorový priestor. Vrchný kryt motora už máme dole, aby sme mali lepší výhľad. Na prvý pohľad nie je vidieť žiadne úniky prevádzkových kvapalín. Nádobku chladiacej kvapaliny sme si už otvorili. Veko je čisté. Chladiaca kvapalina je prezračná, bez emulzie, bez úsad. Ani tu nie je vidieť žiadne úniky prevádzkových kvapalín. Pri tomto nájazde by ani nemali byť. Svetlá z roku 2015, čiže pôvodné. Rok 2015, takže taktiež pôvodné. Čiže celý predok vozidla je s najväčšou pravdepodobnosťou v úplne pôvodnom stave a bez únikov prevádzkových kvapalín. Ukážeme si interiér vozidla. Plne elektrické sedadlá, kombinácia koža Alcantara. Volant je úplne zachovalý.
Zadné sedačky sú veľmi zachovalé. Úplne bez poškodení. Takže ukážeme si diagnostiku. Máme načítanú pamäť závad cez autorizovaný software VCDS s veľmi pozitívnym výsledkom. Prakticky žiadne chyby nie sú zapísané. A teraz si ukážeme podstatné veci, ako sú hodnoty strekov áčov a hodnoty DP filtra. Takže máme tu zobrazené odchýlky strekovacieho množstva všetkých válcov. Prvých 6 riadkov. Strekovače sú jednoznačne v veľmi dobrom stave. A čo sa týka DP filtra, vypočítaná hmotnosť sadzy 24 gramov, nameraná 12, výfuky sú čisté, DPF je taktiež plne funkčné, takže to je veľmi podstatné. Taktiež si ešte ukážeme pre porovnanie s tachometrom najazdené kilometre priamo z riadiacej jednotky prevodovky, takže kilometre sú určite pôvodné. Krátke zhrnutie k tomuto Audi Q7. Auto je ako celok vo veľmi dobrom stave, či už opticky alebo motoricky. Základné informácie, čo sa týka servisu, do 87 000 autorizovaný servis, k tomu je aj servisná kniha vypísaná. Následne po dovoze bol vykonaný pri 87 000 majiteľom výmena oleja v prevodovke. Potom nasledovali každoročné výmeny oleja a filtrov pravidelne pri 15 000 km. S tým, že boli pri ešte 150 000 km menej než haviče. Ešte teraz pri 154 000 km bol menený olej v prevodovke. Predné dosky brzdové a zadné brzdové dosky. Ako plusom tohto auta vidím aj tieto príplatkové našľapy a príplatkový systém proti kradeži VAM R1. K autu sú navyše ešte sada zimných pneumatík na R20 diskoch osobitne, zhruba v polovičnom stave. S tým, že cena tohto vozidla je 30 000 eur z DPH, to znamená, že je tu možný odpočet DPH. Ako pozitíva tohto auta jednoznačne vidím, že auto nebolo burané, inak je opticky bez prehľačín, bez škrabancov, mechanicky, motoricky nemá momentálne žiadne chyby a nevyžaduje si žiadne investície. Ukázala nám to aj diagnostika. DP filter plne funkčný, veľmi dobré hodnoty vstrekovačov. Na daný vek určite jedno zo zachovalejších kúskov. Pokiaľ máte teda záujem o toto vozidlo, kontaktujte majiteľa na telefónnom čísle v uvedenom inzeráte. A ďakujem, prajem pekný deň.